OK, takže čus, já vás vítám u mojho nového videa. No a dneska prostě budeme hrát takovou hru True World Maps. Nevím, jak se to číta, to úplně jedno, zase nebudem si opakovat angličtinu, nebudem si opakovat angličtinu, já úplně nevím rozprávat, ale prostě budeme hrát tu hru a dneska si ukážeme, že ty štáty na světě nejsou tak velké, ako si myslíme, protože si tu zobereme Rusko, dáme ho sem a Afriku. Je to mega malé. Jako mega malé to není, ale prostě se to oh my god, jsem chtěla povedat zmekčuje. Se to zmenšuje. A počkej, tam vymazať. A tu máme například Slovensko a Česko. Samozřejmě Česko je větší než Slovensko, jo. Našich susedů, slovenských a českých. Tak. A prostě, ježmaria, jsem zobral Slovensko, no to je jedno. Každopádně, je dobré Slovensko, zväčšuje sa iba trochu. Je to väčšie než Alandy teraz, Slovensko, ale si myslím, že môžeme aj otočiť. Je to menšie, to tak vyzerá, ale tu je to väčšie než to tie ostrovy. Počkej, ja som nemal pravdu, že to je väčšie než Alandy, pre Boha. A dám to sem. Ty vole, normálne. Sme tak malí, ako to tá španielská časť v nejakom dávno, proste nejakom roku. Asi 1900 dačo. Neviem. Libia. No a kámo, to je mega veľké toto. Je to napríklad ako počkaj, si dám presne tak. Od Lisabonu do toho, jak sa volá, talianského ostrova, jakého veľkého. Jo, je to proste tak, je to veľké ako celá Škandinávia, lebo to Libia má asi 1 milión kilometrov štvorečných, ešte viacej, lebo Egypt má 1 milión, som sa ani nemusel pozerať na to. 1 milión 759, takže, no tak to určite nie je také veľké ako toto. Je to väčšie než Kolumbia, väčšie než Peru, Venezuela, toto je väčšie, toto je väčšie, toto je menšie, toto je menšie, toto je menšie a toto bude menšie podľa mňa, jo, je to menšie. A teraz značil celú, kamo, celú to tu. What the fuck? Jo, aha, ja tu mám to tu debilnú. Tamto tam. Dá sa to. No, Francúzsko, tak. A, ok. Porovnám si Nemecko 357, 640. Najmenšie z toho je Poľsko, čo sa dalo čakať. Spojené kráľovstvo. Spojené kráľovstvo je menšie než Poľsko, to je trapas, kámo. Ono to vyzerá ako, že to je väčšie, no ale je to fake. Ako sorry, že som povedal fake, ale proste tak Alandy sú určite menšie, aj keď patria Norsku. Jo, Norska, dobre. Už som si myslel, že Poľsko. A dokonca Grónsko je menšie než tento tu štát oranžový. To Grónsko má 2 166 000, ale vždy Česko má 2 381 000. Takže je to väčšie, je to nenormálne, že to je väčšie. Ale proste je to tak. Tu mám India, je tu nejak malá oproti tej Číne. Kamo, Ježiš Kriste. A dokonca Čína je väčšia než Amerika. Iba o trochu, iba asi o 50 000 dačo, neviem. Ale proste je menšie. Počkaj, ja idem vymazať všetko. Skúsim si dať Kámo, ja som vypol... Ja teraz som vám ukázal moje aplikácie. Neviem nič hovoriť, každopádne. Tu mám štáty americké, rické. Tu ich dám hore. Skúsim dať Slovensko do toho. Tyk, normálne ono to Slovensko je
také malé oproti Amerike, ako toto tu, ty kokos. Kamo, to jaké Slovensko, také malé preboha. Kamo, no to Slovensko je možno menšie než New York, ale pochybujem. Jo? Veľmi pochybujem. A ešte tu máme Antarktídu, ktorá je samozrejme väčšia než celé toto asi. Počkaj. Jo, toto Antarktida je väčšia než celá Južná Amerika. Aspoň sa to tak myslí, jo. A vyzerá to tak, že Antarktida je dokonca väčšia než celá Európa, no super, tá na čo vymysleli Európu? Na to, aby to bolo, neviem čo, alebo čo. Že by mohli urobiť aspoň väčšiu. A Jemen, mňa vždycky mám či Jemen alebo Oman je väčší, ale Jemen je väčší. Yes, kamo 200 000, cože, kamo to je veľmi. A ten Bahrajn, kamo, ježiš. A mne, neviem, je to neuveriteľné, ale do prdele. Dominikánska republika je o 1000 km² menšia než Slovensko. Kúkaj, aj keď ju dám na sever, kúkaj, ona vyzerá, že je väčšia. Jo, docela. Ona docela vyzerá, že je aj väčšia, ale kúkajte, pozrite sa na to Dominikánska republika 48 000 km² a Slovensko 49. Takže tak, no. A toto mi príde mega divné. Česko 700, no, Česko je väčšie než Írsko a Island je väčší než Česko. A hotovo, vybavené. A počkaj, je to tá istá farba? No, dobre. Takže, toto bolo z dnešného videa asi všetko, alebo než vám ešte ukážem. Neviem, skúsim vám ešte dať čo ukázať, sorry za lúčenie, ale proste je toto. Niečo chcem ukázať. Mňa vždycky zajímalo, či je Turkmenistan alebo Uzbekistan väčší, proste či je väčší Uzbekistan alebo Turkmenistan. Mňa to furt zajímalo, už 88. OK. Bolo aj toto, no mi prišlo, že Turkmenistan je trochu väčší. Jo, aj takže wow, počkaj, čo? No, dobre, aspoň toto je menšie a Mongolsko by furt príde veľké, ale to je mega malé oproti tomu, ale je to celá Škandinávia a ne, toto je celá Škandinávia. Vonku hučia traktory a no, v našej triede je taký jeden úplne sprostý spolužiak, ako sorry, že to tak hovorím, ale on je úplne blbý, ako ja proste, on je to auto skoro nabúral do studne, to je normálne také, on je taký debil proste, lebo ja som nič nespravil a on zrazu do mňa hádže z neho gule, tak ja neviem, ale všetko zlé, čo hovorí, tak hovorí už o sebe, podľa mňa. No podľa mňa ne, to je určite. Ale keď dám Kazachstan úplne sem na rovník, alebo ho tesním ku Antarktíde, tak sa zväčší a vyzerá ako krokodíl nejaký tučný. Takže, to bolo asi všetko dnešného videa, ešte teda čo skúsim urobiť. Turecko 783, 49, 86, ja neviem nič hovoriť, každopádne Západná Sahara nie je taká tu. Však Západná Sahara je celé toto tu. A ne iba toto. To je mega divné toto. Extrémne. Každopádne toto bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a uvidíme sa v ďalšieho videjka. Tak čus.